Takže tu si dovolím predstaviť môj výrobok, riadenie stieračov a blinkrov pomocou dvoch mikročipov BitsAxe 20M2. No a použil som na to páčky Lucasa z Škody Felicia. Majú výhodu oproti klasickým fiatkovským týmto v tom, že je tu páčku menej a majú viacej funkcií. Ale prejdeme k samotnej funkcii týchto páčok. Takže zapnem celý obvod, ktorý mám tu poskladaný, tak ako keby bol normálne v Maluchovi. Tak, toto je stieračový motor, relátka, páčky, svetelná blinkrová, stieračová, potenciometer a blikačky. Vidíme štandardne z Fiatky. No, prvá funkcia poloha hore blinkrov je prerušované stieranie stieračov, nastaviteľný interval pomocou potenciometra. Vidíme, že motorček sa vždy pohne, nastavil som kratší interval, môžeme dať ešte menší. Druhá poloha hore je konštantné nastavenie prerušovania stieračov. Tretia poloha hore nepretržité stieranie stieračmi. Motor ide stále. Môžeme vypnúť. Teraz ostrekovače fungujú tak, že ostrekujú, zatiaľ relátko nemám zapojené, a keď pustím, tak po pár sekundách sa spustia dva cykle stieračov. Je to výhoda kvôli tomu, že sa nemusí poškrabať sklo, keď je príliš suché. Potom klasika blinkre, pravý, tu už mám aj cez relátka napojené normálne žiarovky, ľavý. Keďže vo Felicii je viacej funkcií ako v obyčajnom Maluchovi, tak máme tu ešte na pravej stieračovej páčke poloha od, čo som si naprogramoval takúto paradičku, striedavo blikanie blinkrov, alebo ešte jedna poloha od seba, tak blinkre svietia sústavne. Samozrejme, blikačky výstražné fungujú tiež. Výstražné blikačky fungujú aj v prípade, že otočím kľúčom štartovacím do polohy off, vypnuté, čo simulujem týmto vypínačom. Takže zhasol nám celý obvod, ale keď zapnem blikačky, nabehne tá časť obvodu, ktorá má na starosti výstražné blinkre. Samozrejme, celý obvod funguje multitaskingovo, čiže môžu mi bežať stierače, funguje mi aj táto blinkrová paradička. Pritom mi môžu bežať aj blinkre, ľavý, pravý. Samozrejme najvyššiu prioritu má výstražný blinker. Celý obvod treba ešte síce trošku odladiť, pretože je dosť zabagovaný. Výhoda je v tom, že funguje celý obvod pseudo-multitaskingovo. Program softwarovú časť mi programoval brácho, ja som robil túto hardwarovú. Tak, to je zatiaľ všetko.